šiestom kole 3. futbalovej ligy Východ privítali hráči starej ľubovne rezervu Corkonligových Košíc. Keďže na súpiske hosti figurovalo až 8 hráčov z Ačka, bolo už pred výkopom každému jasné, že nasledujúce minúty to bude pravdepodobne hra mačky s myšou. A úvod stretnutia dal tomu jasne za pravdu. Neprešlo totiž ani 10 minút a po akcii pri zrode, ktoré stál Kamil Karaš, poslal Škutka loptu poprvýkrát do siete. O malú chvíľu sa skóre menilo opäť. Mohla za to Kubíková strela, ktorá z 30 metrov najskôr poboskala žrť, no a potom sa predsa len dokotúľala za bránkovú čiaru. Pod tretí gól sa podpísal 191 cm vysoký Cvacho, ten totiž 16-ke potiahol Jurča a Molitoris, ktorý mohol, ale nemusel odpískať, ukázal na biely bod. Loptu si naň postavil sám faulovaný a hoci Ščerbák vystihol smer, na dobre umiestnenú strelu bol prikrátky. Tlak hostí napriek stavu trval a Gorali sa za stredový kruh dostávali len sporadicky. Šanca na gól sa im vyskytla hneď po presnom zásahu Karaša. Seleb sa pretlačil až pred košickú bránu, no z bezprostrednej blízkosti trafil len Ružinského. Skóre prvého dejstva uzavrel technickou strelou z priamého kopu Kuzma. Po prestávke poslal Karol Kačmáčik do brány kontru, ktorý si ešte poriadne aj nesiahol na loptu a už spoločne s ďalšími hráčmi v červenom s údivom sledoval detinský skrat Cvacha. Ten totiž najskôr fauloval Kubíka, aby ho v zápätí bezmocne ležiaceho na trávniku zámerne kopol do hlavy. O malú chvíľu už 23-ročný obranca pochodoval do šatne a podľa posledných správ mu hrozí až 8-zápasový dištanc. Pred prvým polčasom aj v kabíne, pred druhým polčasom som hovoril chlapcom, že my môžeme jedine dosiahnuť dobrý výsledok, keď budeme disciplinovaní a bojovní. Presný opak nastal v 48. minúte, kedy neskratovo, ja hovorím účelne kopol. Cvacho, hráča hostujúceho, za čo samozrejme dostal po pravú červenú kartu. A či bude mať 6 alebo 8, určite budem rozmýšľať celý víkend nad tým, že ho pošlem späť asi k domu. Paradoxne, predčasný odchod Cvacha domácim pomohol, aspoň čo sa skóre týka. Uspokojení hostia si totiž stihli vypracovať viacero šancí, no využiť už dokázali len jednu. To, keď Kuzma krásnym lobom potrestal chybu kontru, ktorý z hranice pokutového územia nahral priamo na kopačku záložníka Košíc. Domáci sa aj v druhom polčase snažili vsietiť aspoň čestný úspech. Najbližšie k nemu mal rýchly Štefánik, ktorý sa na trávnik dostal v 72. minúte a už po niekoľkých sekundách sa predral do košickej 16-ky. Lopta z jeho kopačky však len lízla pravú žeť Družinského brány. Zaujímavosťou stretnutia, ktoré z tribún sledovalo necelých 100 divákov, bola aj premiéra oboch záložných strážcov staroľubovianskej Svetine. Pri neúčasti Bičuša sa najskôr do brány postavil Stano Ščerbák. O hodinu neskôr si svoj debut odbil aj Andrej Kontra. Mám málo trénované a nečakal som, že mi tréner dá v takomto zápase šancu, ale každý hráč musí byť pripravený a nastúpiť každej situácii a ja som dúfam, že som bol dobre pripravený. Napriek tomu jednému inkasovanému gólu, ako ty hodnotíš svoj výkon? A tak jeden inkasovaný gól bol práve po mojej chybe, takže nie som spokojný so svojím výkonom. Aj keď v prvom polčase boli 5, ale hráči Košíc podali v prvom polčase veľa lepší výkon ako v druhom a myslím, že nebyť toho mojej chyby, tak by som bol určite viac spokojný. Mal si na začiatku a trošku spotené ruky v tých rukaviciach? A tak ani nie, ja určite žiadny strach pred superom, určite rešpekt, ale strach určite žiaden. Posledná otázočka, ty si momentálne ako trojka Goralov na súpiske, nechceš sa trošku pretlačiť vlastne na to miesto dvojky a sem tam naskakovať aj do zápasov? A tak určite, lebo ako vieme, Marek je jasná jednotka, Stanko dvojka, ak bude možnosť, určite budem na sebe pracovať, aby som sa dostal až na prvé miesto. Mladý tým Goralov mimochodom proti Košičanom šancu na úspech veľmi nemal. Na Škutku, Diabyho, Jurča, Kuzmu, Karaša či ďalších Corkonligových hráčov ešte väčšina kádra nevyzrela. A to po zápase priznal aj tréner Karol Kačmáčik. Bolo to vidieť aj na hre, prakticky vidieť aj ten rozdiel výsledku o 2 triedy, takže výsledok zodpoveda kvalite na jednej a na druhej strane. Posledná otázka sa týka, alebo bude týkať brankárov. Bič už dneska chýbal, dostali šancu, či náhradný vlastne Ščerbák, alebo v tom druhom polčase Andrej Kontra, takže čo hovoríte na jej výkony? Marek Bičus mal povinnosti v škole, takže musel odísť. Títo chlapci prakticky Stáno v prvom polčase pôsobil takým dosť zadriemaným dojmom. Nedirigoval, nekričal, nevybehoval čas. Boli aj 2-3 góly také prakticky lacné, kedy by sa viacej koncentroval, nemusel by ich dostať. Andrej Kontra naopak zase bol dynamickejší, dirigoval to, lepšie vybehoval, ale
tiež nebol koncentrovaný 45 minút. Nakoniec videli sme ten 6. gól, kedy úplne videl, že ťažisko je niekde na polke. Myslel si sa, že nič nemôže stať a prakticky skúsený hráč, keď to vidí, tak to hnedka zalobuje a využije túto nepozornosť brankára. Malý pieninský maratón si našiel už trvalé miesto v bežeckom termínovníku a jeho stúpajúcu popularitu potvrdila aj 1. septembrová sobota. Na štart 13. ročníka sa postavilo presne 107 pretekárov z oboch brehov rieky Dunajec. 18 km dlhú trať Červeného kláštora po ústi Lesnického potoka späť najrýchlejšie prebehol Novozámočan Tomáš Kubej. Medzi nežnejším pohľavím zase triumfovala Katarína Drahovská, ktorá sa časom 1 hodina 15 minút 5 sekúnd stala aj novou držiteľkou ženského traťového rekordu. Hoci bežecký klub Stará Ľubovňa mal na starosti organizačné zabezpečenie preteku, zopár jeho členov sa objavilo aj na trati. Tomáš Gemza skončil celkovo 5. Jozef Šromovský preťal cieľovú pásku ako víťaz kategórie 40 až 49 ročník a prvenstvo si spod 3 korún odniesla aj štafeta Ľuboš Hudák Peter Buc. Podstatne ľahšie prevody museli nedávno zvoliť účastníci slovenského zrazu cykloturistov. Roviny juhozápadného Slovenska totiž tento rok vymenili za podstatne náročnejší profil. Medzi 115 tých, ktorí si zo sedla bicyklov vychutnali aj naše veľhory, nechýbalo ani 23 mužov a žien zo staroľbovianského okresu. Tí najskôr prešli 59 km dlhý okruh cez Levocké vrchy, na ďalší deň potom s pelotónom absolvovali náročnú, za to však veľmi peknú trasu okolo Belianskych Tatier. Okrem športovej stránky však cykloturisti nezabudli ani na kultúrno-poznávaciu činnosť. Do sítosti si tak užili aj návštevu viacerých obcí či miest a ich významných pamiatok. Mimochodom, po tatranskom ročníku nečaká národný cyklozraz veľké sťahovanie. Po prvý raz v histórii sa totiž centrom slovenskej cykloturistiky stane práve náš región.